Ahojte, sledujete zo školu na diaľku. V mesiaci maj sa venujem životu v oceánoch. A práve dnes som si pre vás pripravila nahliadnutie pod morskú hladinu a budeme sa venovať kampani Which Fish, o ktorej vám niečo viac poviem, pretože práve táto kampaň súvisí so životom v moriach a oceánoch. A keďže sa nám blíži Medzinárodný deň ohrozených druhov, tak táto téma spadá práve do tejto kategórie ohrozených druhov, kde vám predstavím morské živočichy, ktorým hrozí vyhynutie. Tak poďte sledovať, ak vás táto téma zaujíma. Predstavíme si morský život. Ak ste ma sledovali v priebehu týchto týždňov, venovala som sa konkrétne životu v oceánoch a postupne som vám predstavila jednotlivé oceány, ich živočichy, ich rozlohu, zaujímavosti, ale aj hrozby a navrhnuté riešenia, ako predísť znečisťovaniu a ohrozovaniu životu v týchto podmorských ekosystémoch. Pretože oceány a moria ukrývajú komplexný a zložitý morský život, ktorý sa bohatstvom a pestrosťou vyrovná tej najrozmanitejšej prírode na pevnine. Môžete tu vidieť rôzne druhy živočíchov, od veľrýb, korytnačiek, tuniakov, žralokov, morských vtákov, koralových útesov a rôznych rastlín, ktoré žijú na morskom dne. Oceány sú domovom až 80% všetkého života na našej planete a z toho máme preskúmaných sotva 5% z týchto živočíchov. V dnešnej zooškole by som vám rada predstavila kampaň, ktorú vyhlásila Európska asociácia zoologických záhrad a akvárií pod skratkou EASA. A táto kampaň je zameraná na záchranu vybraných druhov živočichov. A v tomto prípade ide o ryby, preto sa táto kampaň aj nazýva Which Fish. Je to nová kampaň, ktorá je predstavená na roky 2020 a 2021. A práve v tejto kampani sa venujeme otázkam rýb, alebo teda nadmornému rybolovu, udržateľnej ľudskej spotrebe, udržateľné krmivá pre zvieratá a plánované odbery udržateľných vodných druhov. Takže kampaň sa práve týmto zaoberá, pretože aj zoologické záhrady chovajú rôzne druhy živočichov, ktoré sa priamo krmia aj morskými rybami. A preto je táto kampaň rozvíjana aj v týchto bodoch, čiže udržateľné krmivo pre zvieratá. Aby sa aj zoologické záhrady zamysleli nad tým, aké používajú krmivo alebo odkiaľ pochádzajú tieto ryby. Takže prečo práve kampaň Which Fish? Pretože oceány pokrývajú približne 70% objemu našej planety a poskytujú nám zdroj obživy. A práve ľudská činnosť, ako je nadmerný rybolov a zlé praktiky rybolovu a znečistenie moria a oceány sú hlavnými hrozbami pre oceány, aby sme mohli aj naďalej využívať ekosystémové služby a základné potravinové zdroje, musíme preto neodkladne zachovať a správne sa starať o populáciu rýb, aby nedošlo k neúmyselným masívnym stratám. Čiže cieľom tejto kampane je zamedziť masívnym výlovom, či už veľrýb, delfínov, žralokov a iných pár rýb a samozrejme ukončiť neohľaduplný rybolov a celkovo zmeniť náš prístup k morským živočíchom.
Takže preto je na čase sa začať pýtať which fish, alebo v preklade, ktoré ryby. Takže mali by sme zmeniť ten náš prístup k morským živočichom a mali by sme ich začať chrániť, pretože sa môže stať, že oceány budú o pár rokov zývať prázdnotou. Skutočnosť je o mnoho viac zdrvujúca, ako sa nám na prvý pohľad zdá. 90% ryb je vo vážnom ohrození a pri pretrvávajúcom súčasnom spôsobe masívneho rybárenia už čoskoro stratíme aj ten zvyšok rýb, ktorý nám zostal. Takže to boli také ciele kampane. A ktoré ohrozené morské druhy sú najviac ohrozené? Takže vlastne kedysi, keď bola tá populácia rýb o mnoho väčšia v porovnaní s dnešným stavom, tak niektoré populácie morských rýb sa veľmi zdecimovali. Napríklad novofoundlandská treska, treska atlantická, vlastne od ktorej je závislý celý ten americký kontinent, ktorý uťažil v nejakých 90. rokoch, nebol problém a teraz je veľmi malá populácia týchto rýb. Losos atlantický, losos divý, totoaba alebo totuava, vlastne je to ryba, od ktorej závisí aj život iných morských druhov, napríklad ako je sviňucha kalifornská, ktorá je kriticky ohrozená. To znamená, že je len krok od vyhynutia do voľnej prírody. A v roku 1997 ich v Kalifornskom zálive žilo 600 a keď si pozrieme dnešný stav, tak ich je menej ako 30. Je možné, že tohto živočicha ani nepoznáte, ale čo skoro bude patriť do histórie, ale nie tej pozitívnej, ale v tom, že už nebude ani jeden druh tejto sviňuchy žiť a hrozí mu vyhynutie. A vedci predpokladajú, že to bude v priebehu týchto rokov. A patrí k najmenším morským cicavcom a je to tak ako preklade znamená morská krávička a je veľmi zriedkavá, nachádza sa výlučne len v Kalifornskom zálive. A práve s touto sviňuchou súvisia ryby, ktorých populácia prudko klesá a vlastne od toho závisia aj ostatné morské druhy. Čiže táto sviňucha, jej potravu tvorí morský druh ryby totoaba, ktorú som vám predstavila predtým. A tieto ryby sú práve nadmerne lovené pre ich plávací mechúry, ktorý je v Číne pochuťkou. A táto ryba sa často stáva obeťou pytliakov, ktorí vidia v nej možnosť zárobku. A takisto pri lovení týchto rýb sa do nastražených sietí zamotávajú aj sviňuchy, ktoré sa ňou živia a vlastne uhynú v týchto sieťach. Takže už aj mexická vláda sa snaží zachrániť túto sviňuchu, takže chce zastaviť pytliakov, aby nezabíjali tieto ryby a odoberať siete z oceánu. Ale otázkou je, že či už nie sú tieto opatrenia neprišli príliš neskoro pre tento druh morského cicavca. Takže to bola sviňucha a s ňou spojená ryba totoaba, ktorá je vlastne morským druhom ryby a je endemitom pre Kalifornský záliv v Mexiku, kde sa práve tieto sviňuchy zdržujú. Ďalej je to mečeň obyčajný, vraková ryba, ktorej tiež pomaly hrozí vyhynutie. Veľmi nebezpečné alebo pre stav biodiverzity v
moriach a oceánoch sú práve vedľajšie úlovky, ktoré pri love vlečnými sieťami končia mnohé druhy živočichov práve v týchto sieťach a sú ako nescenné úlovky. V sieti končí množstvo korytnačiek, ktoré sú vlastne ohrozené druhy, ako je kareta obyčajná. Ďalej sú to rôzne druhy slímakov. Kriticky ohrozený je morský slímak. Ďalej je to veľrybovec sivý, delfín novozelandský a takisto žralok kladivohlavy, ktorý sa do týchto sietí zachytí a vlastne nachádza tam smrť, alebo teda ho vylovia ako neželaný úlovok a hodia ho koľkokrát už aj mŕtvého späť do mora. Najväčší cicavec, vráskavec ozrutný, kde na svete je ich už len okolo 3000 kusov. Ďalej takýmto nebezpečným spôsobom lovenia sú ohrozené korytnačky. Ďalej losos kráľovský, pre ktorý je najobľúbenejšia ryba pre gurmánov, ale takisto ho lovia športoví rybári. A jeho počet od Aliašky až po Kaliforniu prudko klesá. Je to spôsobené aj znečistením vody a takisto oteplovaním a hlavne rybolovom. Ďalej sú to ryby, ktoré žijú v symbióze v koraloch, patria medzi ohrozené druhy. Niektoré sa nedožijú ani dospelosti, preto sú v prírode veľmi vzácne a sú korisťou, veľmi ľahkou korisťou pre rybárov a preto ju nadmerne lovia. Ide o rybu Chelinus undulatus, vlastne v latinskom názve. Tiež delfinovec novozelandský patrí medzi ohrozené druhy, ktorý sa nachádza v pobrežných vodách Nového Zélandu a žije už len okolo 7400 jedincov a tiež hlavnou príčinou znižovania populácie týchto delfinov je rybolov, kde sú ako vedľajšou korisťou a takisto spôsobené znečistením morí a oceánov a samozrejme zrážky s morskými loďami. Veľrybovec sivý, alebo možno poznáte pod názvom vráskavec, ktorý žije vo východnom Tichomorí a západnom. Práve na západe tento druh pokladajú už za kriticky ohrozený a na severe v Atlantickom oceáne už tento druh vyhynul. Takisto veľký vplyv majú stav rýb aj na rôzne druhy morských vtákov, ktoré sa živia jednotlivými druhmi rýb. Takisto albatros bielochrbtý, ktorý v 40. rokoch sa jeho počty znížili z desiatok miliónov jedincov na také malé číslo, že si ľudia už mysleli, že vymreli. A preto patrí v súčasnosti medzi zraniteľné druhy. A takisto ich človek loví pre perie, ale aj, je aj prirodzený spôsob, ako sa vlastne znižuje biodiverzita tohto albatrosu. A to je hlavne ničenie hniezd vulkanickou aktivitou. Ďalším ohrozeným druhom je uškatec, na ktorom môžete vidieť právo hore na obrázku. Ich počet od roku 1960 klesol až o 60%. A okrem toho prirodzeného nepriateľa, ktorým sú kosatky, vlastne tieto živočichy lovia aj ľudia. Hlavne sú to obyvatelia Kanady a Aliašky, ktorí uškatce
lovia pre mäso, pre tuk a pre kožušinu. Ďalej môžete vidieť dole v strede žralok kladivohlavý. Takisto ako mnoho ďalších druhov žralokov je lovený pre svoje plutvy a využívajú sa alebo sú cenené kvôli surovine pre žraločiu polievku. Takže vlastne toto bolo len pár druhov, ktoré sú ohrozené alebo sú na pokraji vyhynutia. A väčšina je spôsobená teda nadmerným rybolovom, znečistením, životným prostredím, okysľovaním vody. Takže hrozby, ktoré predstavujú pre oceán, tak zmena klímy, čiže dochádza k zmene aj teploty vôd, moria, oceánov, čo veľmi pôsobí na takú tú rovnováhu života v tom morskom ekosystéme. Veľkým nebezpečenstvom sú hlavne pre svetové oceány sú nestabilné podmienky. Zmena klímy zvyšuje teplotu oceánov, čiže dochádza k kyslosti a poklesu hladiny kyslíka v morskej vode. A tým pádom morské živočichy horšie dýchajú. Si to môžete predstaviť, ak doma máte akvárium, kde máte svoje rybky, o ktoré sa staráte. A keď by sa im zvýšila teplota, alebo by ste odstránili okysličovanie s filtrom, tak na druhý deň nájdete tieto rybky už plávať hore pupkom. Takže presne tento proces prebieha aj v nepomerne veľkom množstve, teda v oceánoch. Takže tam môžete sledovať tiež tento jav. Ďalším ohrozením oceánov je znečistenie odpadom a hlavne plastami, ktoré sa dostávajú do morí a potom do oceánov. Čiže veľa morských živočichov sa nažerie vlastne týchto mikroplastov a nachádzajú vlastne smrť v týchto odpadkoch a potom nám vlastne to niektoré ryby skončia na tanieri vlastne aj s týmto odpadom v týchto rybách. Ďalšou hrozbou je neudržateľný rybolov. Najväčší problém rybolovu sú obrovské priemyselné lode, ktoré spolu s vlečnými sieťami veľa rybárov, nelegálnych rybárov a neposlednom rade aj nechcené úlovky sú takou najväčšou hrozbou pre biodiverzitu v oceánu. Čiže všetko so sebou súvisí. Obrovské lode, siete, veľké úlovky. Kedysi, keď si to porovnáme, čo vylovila jedna loď, alebo teda rybári za rok, tak takáto jedna veľká loď dokáže pomocou vlečných sietí vyloviť tieto ryby za jeden deň. A tieto metódy sú veľmi deštruktívne, pretože sa ťahajú tieto siete po morskom dne a sú to niekoľkotónové zariadenia, ktoré vlastne ničia všetko, čo im príde do cesty. A na jeden záber týmito veľkými sieťami je možné uloviť aj 200 tón rýb. A čo znamená teda ten nadmerný rybolov? Je vtedy, keď sa uloví toľko rýb, že populácia sa nedokáže dostatočne množiť, aby mohla tieto vylovené ryby nahradiť. A týmto nadmerným rybolovom môže dôjsť k vyčerpaniu alebo vyhynutiu populácií rýb.
Čo sa týka toho spôsobu, tak ten hlbokomorské lovenie rýb sa považuje za ohrozené v porovnaní s tým plitkým, kde sa tie ryby chytajú vlastne len v nejakej tej vrchnej časti mora. A práve tento hlbokomorský rybolov je veľmi deštruktívny aj pre morské dno, pre korály a pre živočichy, ktoré tam žijú a majú tam svoje domovia miesta, kde môžu zohnať potravu. Čo sa týka druhov nadmerného rybolovu, tak existujú tri typy v závislosti od toho, ako sa dokáže ekosystém s tým vysporiadať. Čiže k nadmernému výlovu ekosystému dochádza. Keď zdravé druhy, napríklad tuňák, prudko poklesne ich populácia a umožní nadmerné osídlenie menších morských druhov. Potom je náborový nadmerný rybolov nastáva, keď sa ryba loví skôr ako je dostará na to, aby mohla sa rozmnožovať. A tretím typom nadmerného rybolovu je vlastne nadmerný rast, keď sa ryba loví skôr ako dosiahne svoju plnú veľkosť. A tu máte vlastne pohľad, čo spôsobuje vlastne tento nadmerný rybolov. Čiže veľké rybárske lode, veľké výlovy, neželané druhy, ktoré končia smrťou alebo hodením spadky do mora. Lov hlavne pre peniaze a obživu ľudstva, takže niektoré tie ryby sú veľmi cenené na trhoch, kde sa veľké peniaze točia vlastne pri predaji týchto úlovkov. Tu už je spomínaný druh lovu. Je to button trawling, čiže je to používanie vlečných sietí na lov pri dne, čiže patrí medzi tú najhoršiu metódu rybolovu, ktorá má destruktívne dopady vlastne na morský ekosystém. Pri tejto metóde rybolovu dochádza k poškodeniu koralových útesov, húb, dochádza k strate ošetrovatých a krmných miest pre mnohé druhy rýb a nepriaznivo ovplyvňuje samozrejme aj opätovný rast zásob rýb. Už môžete vidieť. A bottom trawl is a type of fishing net that's pulled along the sea floor. Fishermen commonly use bottom trawls to catch shrimp and bottom-dwelling fish like halibut and sole. In addition to these target fish, however, the nets also catch a variety of ocean life that's usually thrown back, dead or dying. Dragging heavy gear across the seabed can also damage sensitive seafloor habitat. Reducing the harmful effects of bottom trawling requires either modifying the fishing gear or limiting the areas where trawling is allowed to protect sensitive bottom-dwelling organisms and their habitat. Tak ste mohli vlastne vidieť krátke video, prečo je vlečenie alebo vlečná sieť na lov pri dne deštruktívna. Problém s vlečnými sieťami na lov pri dne ako metodou rybolovu je už nevyberaná v tom, čo lovia. Čiže vlastne veľkým negatívom je, že pri love cenných rýb sa do týchto sietí dostávajú aj vedľajšie úlovky, ktoré vlastne ani nechcú daní rybári. A tým, že sa ťahajú tieto veľké siete po morskom dne, tam končí vlastne všetko, čo sa pripletie do cesty. Preto má vlečenie sieti na lov pri dne veľký vedľajší úlovok a vyloví sa aj necielený druh rýb alebo teda živočichov.
Čiže to má vplyv na biodiverzitu oceánu a tiež to znamená, že veľa druhov sa loví na pokraj iba v dôsledku komerčných aktivít a nie ako cieľ. Čiže okrem korytnačiek, mladistvých rýb, bezstavovcov, ktoré sa zmietajú vo vlečných sieťach, sú obeťami vlečných sietí aj skryté hlbokomorské korály. Takže toto boli hrozby, ktoré predstavuje pre moria hlavne rybolov, samozrejme zmena klímy a odpady. A aké sú možnosti riešenia daných problémov? Takže medzi niektoré metódy riešenia týchto problémov môžu byť hlavne kvóty pre rybárov, ktoré sa stanovujú, aby nedochádzalo k nadmernému výlovu týchto ryb. Ďalej je to podpora rybolovu. Čiže každý rok vydávajú vlády jednotlivých zemí alebo teda štátov sveta okolo 35 miliónov dolárov na podporu rybolovu. Ale práve táto podpora rybolovu, väčšina z nich predstavuje alebo prispieva práve k tomu, že rybolov je stále intenzívnejší, čo vedie k vyššie popísanému problému, čiže neschopnosť populácií niektorých morských živočíchov sa prirodzene obnovovať. Ďalej je takým opatrením alebo možnosť vytvoriť morské rezervácie alebo morské chránené územia, kde by sa bol vlastne zákaz lovenia rýb alebo teda aj ostatných morských druhov. A takisto ako to funguje v nejakých národných parkoch, tak by to mohlo fungovať aj na mori alebo teda v oceánoch. Ďalej, takou jednou z možností je udržateľný spôsob rybolovu, čiže taká miera rybolovu, ktorá neničí prírodzenú biodiverzitu v oceánoch a tie oceány sa dokážu obnovovať. Alebo ešte je tu možnosť pár rokov neloviť, čiže stačili by 2-3 roky neloviť a oceán by sa za takú krátku dobu dokázal aspoň čiastočne obnoviť a pribudlo by množstvo tón rýb alebo miliónov tón rýb. Takisto medzi niektoré metódy patrí rozšírenie využívania akvakultúry, efektívnejšie presadzovanie právnych predpisov, ktoré upravujú úlovky a lepšie riadenie rybného hospodárstva. Aby sa nestalo, že skončíme, keď sa pozrite na tú ľavú stranu, tam je more plné rýb, sa nestalo, že sa pozrieme len na takéto prázdne morské dno, alebo teda podmorský život. A ako môžeme pomôcť my? Tak samozrejme, môžeme sa pýtať otázku, aká ryba nám skončí na tanieri. Čiže aby sme dávali prednosť sladkovodným rybám, ktoré sú vlastne v našich podmienkach také prirodzenejšie ako vylovené morské druhy, ktoré k nám putujú možno dlhšiu cestu v zamrazenom stave. Takže je na nás, ako budú oceány vyzerať o pár rokov. Majte sa pekne, ahojte!